a vypnúť. Šach má v rodine Pagáčovcov svoje čestné miesto. Vášeň k tejto kráľovskej hre ich priviedla k výrobe jedinečných cínových šachových figúrok. Spájajú v sebe precízny kunšt s kusom histórie. Za skvostnými kúskami sa však skrývajú nekonečné hodiny trpezlivej ručnej práce. Ak sa všetko podarí tak, ako má, vznikajú očarujúce umelecké diela. Začalo to so šachmi. Samozrejme, dostal som ako darček cínové šachy, čo mi kúpila manželka so synom. S týmito cínovými šachmi sme hrávali samozrejme šach ako hru. A raz nám padla jedna figurka, zlomila si ako podstavec. Som to scínoval, hrali sme ďalej, zasa zlomila. A potom som si povedal, že skúsim to odliať. Odlial som ju a tým pádom sa vlastne začala moja úloha o odlievaní takýchto cínových figuriek. Začiatky neboli jednoduché. Juraj Pagáč ako vyštudovaný stavbár sa musel naučiť tajomstvá zlievárenstva či výroby foriem. Prvé pokusy robil doma v kuchyni na sporáku. Ale ako sa hovorí, cvičenie robí majstra. Takéto unikátne šachové sety dnes prichádzajú na svet v dielni v garáži. Zo záľuby postupne vyrástla rodinná firma. Prvá musí byť zámer, čo proste chceme spraviť. Keď chceme spraviť napríklad janošický šach, tak sa musí naštudovať obdobie, aké tam boli odevy, aké postavy tam mohli byť, spraviť si nákres, potom tú figurku podľa toho nákresu spraviť, vyrezať ju buď proste z dreva a potom spraviť formu. Do formy potom sa odlieva cín a postupne sa vytiahne tá cínová figurka. Rozpustený cín má približne 230 stupňov. Podstatné je, aby zmes, z ktorej sa figurka odleje, mala správny pomer cínu a olova. Samotné odlievanie môže vyzerať na prvý pohľad ako rutinná záležitosť, ale opak je pravdou. Nie vždy sa mi to pošťastí na prvýkrát odliať. Dajme tomu, že tá forma sa musí ešte aj následne poupravovať alebo spraviť nová forma, keď zistím, že sa to nedá vlastne z tej formy vytiahnuť. Že sa mi proste lámu, ako pri týchto kamzíkoch napríklad tieto rohy. Takže tam bolo treba trošku ináč vyšpekulovať tú formu, nie dvojdielnú, trojdielnú, ale až štvordielná forma sa používa. Že som sa naučil trpezlivosti, lebo tu sa nedá proste nič akože zrýchliť pri tom vývoji tých figuriek. No, má to tú výhodu, že keď sa tá figurka pokazí, tá sa môže spätne recyklovať. Príbeh takejto šachovej figurky sa jej úspešným odliatím zďaleka nekončí. Nasleduje totiž jej skrášľovanie. Všetko je samozrejme precízna ručná práca, ktorá zhltne aj niekoľko hodín. V celom procese rozhoduje každý detail. Povrchové úpravy sú patinovanie, to je napríklad toto je patinovanie, že sa to proste patinuje nejakou čiernou alebo bronzovou medenou patinou. Druhá je povrchová úprava pokolovanie. A následne najťažšia úprava je farbné proste malovanie. Je to jedna z najťažších vecí, lebo keď to má názorne akože vyzerať tá figurka, tak musí byť malovaná postupne a nie naraz. Akože aj tá biela farba má viacej tieňov, hnedá farba má viacej tieňov, takže je to náročné malovanie. A to malovanie proste mi robí jeden pán, ktorý to vie proste robiť. Že ručná práca, tu jediný stroj, čo mám, to je proste táto varecha, plameň a to je všetko, čo sa dá proste použiť. Nožík, pilník a môžeme robiť. Taký odhad jedného šachu im sa a vyrobí tak 10 dní, dajme tomu. Aj s tou povrchovou úpravou všetko kompletne spraviť. Veru, práca ťažká ako samotná figurka. Štandardne má šachový set iba samotné figurky váhu okolo 4 kg, ale u nás najťažší šach Hasbuk Osman váži len samotné figurky 13 kg a kráľ váži 800 g, takže naozaj je to dosť ťažké. Sú to cenové figurky, ale oni v podstate majú takú svoju nejakú dušu. Hej. Keď ten človek príde a vidí tie figurky, chytí si ich, tak ho hneď nadchne tá prepracovanosť. S láskou spomínajú aj na svoje úplne prvé figurky s templárskym motívom. Časom pribudli ďalšie námety. Originálny janošíkovský cínový šach vyvíjali 3 roky. Na miesto kráľa máme janošíka, strelec je fujarista, kôň je kamzík, pešiace sú družina janošíková. Máme šachy francúzske, templárske, Habsburg, Osmani. V podstate naše šachy zobrazujú národnú históriu alebo rôzne svetové udalosti.
sme mali tú čest sa stretnúť a osobne si zahrať s pánom Karpovom, čo je vlastne 17-násobný majster sveta v šachu a je to naozaj veľká ikona v šachu a to bolo ako taký splnený šachový sen. Tak nech teda Pagáčovcom šľachtenie ducha prostredníctvom tejto kráľovskej hry dlho vydrží. My Pagáčovcom zo Slovenska v obrazoch želáme veľa tvorivých síl a vám, milí diváci, krásny zvyšok víkendu. Nech sa vám vydarí budúci týždeň a na jeho konci sa na vás opäť tešíme. Dovidenia.